Moderátora som robil v národnostnom magazíne. Keďže mám rusínsku národnosť, tak som rusínsky a ukrajinsky stredovo robil moderátora. V rozhlase som čítal pozdravy v národnostnom štúdiu. Akože šanovna, dáme jubilátu? Šano, áno. Šanovna doroheňka, mamko, babko i prababko. Čo by žili stíľky rokyv, skíľky do cerkvy zrobili krokyv. A tak tie veci proste normálne, ako všetko som dával. Hral som v divadle Alexandra Duchnoviča, ale začala sa taká celkom bláznivá kariéra, že priame prenosy, som robil prvýkrát, Správny kľúč. Už je to takmer jasné, ale naša asistentka nám prináša predsa vyskúšať kľúč označený písmenom B, ktorý mimochodom patrí vám, pani Olga, počujeme sa? Počujeme. Čo na to poviete? Mám to vyskúšať namiesto vás? Áno. Ja to urobím. Toto je ten správny kľúč a auto je vaše!